Čaute. Minulý rok som sa vám takto prihovoral z posilovne u mňa doma v Bybnici. Môže sa tomu a môže zdať, že sme v Bybnici stále, no pravda je taká, že sme. No teraz trošku na inom leveli, poďte sa pozrieť. Niekto si môže myslieť, že je to malý priestor. No ja vás chcem presvedčiť, že ten priestor síce je malý, ale vysoko koncentrovaný. Veľa ľudí cvičí v rôznych nadúpaných fitness centrách s množstvom strojov. Možno ich aj niekto presvedčil, že všetky tie stroje k kvalitnému tréningu potrebujú. No ja vás chcem presvedčiť, že to nie je až tak celkom pravda. A na každý jeden špeciálny stroj vám vymyslím tri alternatívy tu na v tomto priestore s rovnakým a užite lepším účinkom. Je za nami rok 2013, pre mňa bol rok 2013 akousi testovacou jazdou. Zisťoval som, aké články sa vám ľúbia, aj na základe vašej interakcie sme to potom zveľaďovali. Rok 2014 bude v podobnom duchu, plánujem písať ďalšie články, robiť videá priamo z tohto priestoru, plánujem ale informáciám udeliť trochu prehľadnejší formát, čiže chcel by som mať vlastný web. Rovnako pracujem na zásobníku cvikov, čiže je sa na čo tešiť. Opatrujte sa, všetko dobré v tomto roku a zostaňte radioaktívni.